Cyklotrasy. Čo si pamätám, 20 až 25 rokov počúvame kandidátov na poslancov a kandidátov na primátorov rozprávať o cyklotrasách. Ja som vám ukázal cyklotrasu Žilina-Kysucké Nové Mesto a budem rozprávať o cyklotrase tej časti, ktorá vedie cez Brodno. Čo z nej je hotové? No nič z nej nie je hotové. Hotový je akurát premostenie, jak teraz vymenili železničný most, že tam je aj niečo pre cyklotrasu. A teraz sa pozrieme na to, čo je schválené, že je schválené nejaké územné rozhodnutie. Ak niekomu hovorím o cyklotrase cez Brodno, okamžite mi povie, je schválené územné rozhodnutie, navrhovaná Kysucká cyklotrasa, úsek Dunajov, Kysucké Nové Mesta, Žilina, Budatín, dĺžka 15,163 km. Ale ja sa chcem venovať tej cyklotrase, ktorá je naplánovaná cez našu obec Brodno. Je to táto časť a ja ukážem detail. A ten detail je, že niekto uvažuje o tejto úzkej ulici, kde potrebujeme chodník, prechod pre chodcov a nie tieto dve zelené čiary o dĺžke 1,25 m na jednej strane, 1,25 m na druhej strane. Táto cesta na to nie je stavaná, ona má 6 metrov. Aby som to dokázal, tak som požiadal ešte jedného pána a stali sme si dve autá vedľa seba a merali sme, koľko má vlastne asfalt šírku od tohto elektrického stĺpa po kraj asfaltu. Vidíte to tu? Je to 6 metrov. Aby som mohol hovoriť ako tak odborne, ja nie som odborník na dopravu, tak som si musel niečo nájsť. Čo sa odporúča pre chodník, čo sa odporúča pre cyklotrasu. Máme tu rozmery, no tak som ich použil a nakreslil som ich do tej našej ulice Brodňanska. Tak sa na ne dívame, kde tu vidíte stĺp. Neberte to úplne presne na milimetre, áno, ale máme 0 metrov, meter, 2 metre, 3 metre, 6 metrov. Chodník mal by mať 0,75, 1, 0,75, čiže spolu meter a pol. Malo by tam byť pol metra nejaký odstup a ešte niečo. A potom je meter a pol cyklotrasa. My sme v strede vozovky. Potom z druhej strany si zoberte 1,25 cyklotrasa nejaké odstupy. No a keď obchádza auto cyklistu, predstavte si, že jedným smerom ide jeden cyklista, druhým smerom ide jeden cyklista. Tak kadiaľ má ísť to auto? Ja som požiadal pána inžiniera Miroslava Olešňaníka, aby mi nahral s dronom trasu, ktorú by som navrhoval ja, to znamená, ja som navrhoval trasu okolo Kysucie, ale nie je to moja myšlienka. Priviedla ma na to propagácia trasy do Nezbudlúčky, že tam robia trasu okolo Váhu. No tak keď ju viete urobiť okolo Váhu, prečo by ste ju neurobili okolo Kysuce? Nastali nejaké problémy a teraz by sme ukázali, aká možná trasa by tam mohla byť. Tá cyklotrasa by v Brodne mala ísť tu po tejto ceste a mala by sa dostať na lávku do Vrania. Ale táto alternatíva je taká istá. Tu máme lávku do Vrania, cyklotrasa môže byť vedená tadiaľto, áno, čiže buď to po tejto hrádzi, alebo po tomto chodníku, to už nechám na odborníkov, ktorí sa v tom vyznajú. No a teraz si pozrieme trošku tú trasu. Ja sa chcem poďakovať Slovenskej vodohospodárskej výstavbe, vidíte, že sú tu ešte zbytky dreva, že nám vo februári spolu s Národnou diaľničnou spoločnosťou dali preč na letové dreviny a že my sa teraz tadeto môžeme prechádzať a že tadeto môže byť jak cyklotrasa, tak chodník pre chodcov.
Trasa, ktorú sme prešli dronom je, odtiaľto sme snímali tú lávku do Vrania. Áno, tá plánovaná cyklotrasa vedie tadiaľto. Toto je tá úzka cesta. A preto je tá navrhovaná alternatíva okolo Kysuce, okolo jazera. Vidíte tu, že je vlastne to, čo som hovoril, vlastne vyasfaltované. Sem sa dron vyhýbal a išiel okolo stĺpov. A skončili sme tu, videli ste tento potok Budatinský. A čo nám ostáva doriešiť, respektíve to je na tých poslancov, že tu máme železničný most, toto sú cyklotrasy, vidíte ich, a tá plánovaná cyklotrasa je popri železničnom priecesti a ďalej do Brodna. Chcem osloviť preto kandidátov, jednak na župana, na primátora, ale aj na poslancov, do mestského zastupiteľstva v Žiline, ale aj do VUC, aby pomohli nájsť iné riešenie, pretože my to cestu Brodňansku nechceme tú cyklotrasu. Skutočne budeme tam robiť protesty a tak ďalej, pretože deti Brodna a Vrania potrebujú chodník. A cyklotrasa okolo rieky, tak ako je cyklotrasa, však sa pozrite, tu máte cyklotrasu okolo rieky. Všade tu máte cyklotrasu okolo rieky. Tak prečo nemôže pokračovať okolo Kysuce?